Chcel by som povedať niekoľko myšlienok, ani nebudeme asi mať nejaké veľmi dlhé zhromaždenie, ale, ale chcel by som niekoľko myšlienok povedať na tému Božia láska a vplyvu Božej lásky na naše životy a ešte aj pôsobenie Božej lásky z našich životov naproti ostatným ľuďom alebo tomuto svetu. Lebo tak nejako sa to vo mne e, usadilo, alebo tak nejako táto téma vo mne dozrela niekoľko týždňov je mi taká blízka, že som, ju, že som ju čítal, verše som si zhromažďoval, prečítal som o tom aj nejakú, nejakú knihu. A, a zdá sa mi tá téma natoľko zaujímavá a taká, taká výnimočná, že je dobré raz za čas si pripomenúť aj takéto, takéto veci. Dva dôvody ma k tomu viedli. Poprvé je to, že popri, pred nejakým časom, mesiac dozadu, alebo neviem koľko to bolo, zhruba mesiac, možno sme sa zapodievali tou tém, témou duchovných zbraní alebo duchovného boja. A došiel som popri, popri tomto štúdiu, viete na čo, že Derek Prince hovorí tú myšlienku, že najväčšou diablovou zbraňou proti nám je pocit viny. A odpovedou na to je to, že človek vie sa zbaviť pocitu viny vtedy, keď žije v spravodlivosti a to je možné iba vtedy, keď jeho viera je účinná a tá je, tá je účinná iba vtedy, keď chodí v láske. Takže keď na konci tejto trojpostupky sa chceme dostať, tak táto trojpostupka končí, taká tá implikácia trojita, troj tak tá končí, viete v čom? Končí v tom, že človek, ktorý vie chodiť v láske vo svojom živote, tak taký človek sa vie zbaviť pocitu viny, jeho viera je potom účinná a vie byť výťazný alebo taký účinný vo svojom osobnom živote a aj v tom duchovnom boji voči diablovi. Čiže ak človeka niekedy zvykne prenasledovať taký pocit viny alebo zahambenia pred Bohom alebo takej neistoty, že či je že si není tak celkom istý, že jeho život stojí dostatočne pred Bohom, tak odpoveď je taká, že človek potrebuje sa naučiť chodiť, najprv, že pochopiť, čo je Božia láska a potom sa potrebuje naučiť chodiť v tejto Božej láske. Ďalším dôvodom, ktorý, ktorý, ma k tomu viedoli, viete čo? Že viera ľudí niekedy môže byť neúčinná. Že človek veľa počuje o viere, veľa veľa sa snaží, aby viera fungovala, pretože všetci vieme, že z Božie zasľubenia aj všetko získavame v našich životoch vierou. Nevieme si to odpracovať, nevieme si to nejako vydreť, ale prichádza to vierou. Ale zdá sa ako keby, že niekedy je v ľudských životoch viera zablokovaná a nefunguje. Aspoň ja si tak niekedy všímam, keďže už som dlhé roky kresťan, tak, tak si tak zvyknem akože, niekedy všímať, že ako vyzerajú ľudské životy v priebehu rokov, Hej, že ako sa, či, ako sa vyvíjajú. A zopár ľudí je takých, ktorých by som už tak veľmi doprial, aby sa im podarilo prelomiť, aby sa dostali desi ďalej. A nejako to celé roky nejde, skrátka. A človek potom rozmýšľa, že v čom môže byť problém, že prečo to tak je, že, že je Boh teda nespravodlivý a niekomu, niekomu stráni a že niekto, niekto to má ľahšie a niekto to má ťažšie. Nemôže to byť takto, lebo, lebo Boh nemá nejakých favoritov väčších ako iných. Biblia hovorí, že ku každému pristupuje rovnako a pristupuje spravodlivo, pristupuje dokonca s milosťou, s prekypujúcou a s neviem čím. Čiže nemôže to byť tým. Musí byť niečo, nejaký blok ktorý v ľudských životoch môže brániť tomu, aby sa vo viere e, teda prelomil. A minimálne na niektorých, ne, ne, neviem to povedať tak, že na všetkých, keď si to tak pozerám, ale na niektorých životoch sa mi zdá to, že chodia v akomsi druhu takého vnútorného hnevu na čosi na svet, na církev, alebo na svoje okolie, alebo na osud, alebo možno aj na Boha, že, že nespravil veci lepšie v ich živote, že nezariadil veci lepšie v ich živote. A zdá sa mi, že pokiaľ sa z tohto človek nejako nepodarí mu vysekať a nezačne chodiť v láske, tak je možné, že toto je blok, že to je taká nejaká noha medzi dverami, aby, aby veci začali v živote ľudí fungovať. A ešte tretí dôvod ma k tomu viedol, že sme, že sme riešili viacero takých pastoračných, alebo neviem akých, no poradenských rozhovorov. Ktoré, na niektorých som sa len zúčastnil, niektoré som mal aj na starosti, ale, ale týkali sa toho, že viaceré manželské páry mali veľké také, také vzťahové problémy. Dokonca také, že, že uvažovali o rozvode a o takýchto veciach. A ešte sám neviem, že ako to celé vlastne dopadne a zvykli sme ich pozbudzovať, alebo to tak akože motivovať, že, že rozvod není zkrátka nejaké riešenie, že to nič nevyrieši, ale že to je iba také, také utečenie pred problémami a pozbudzovali sme ich, aby ich znovu tak nejako rozhorlili v sebe, alebo, alebo tak, tak znovu vstúpili do, do lásky, alebo do Božej lásky, aby naproti sebe vedeli, vedeli fungovať. Hej. A Niektoré fungovalo tak, že sa, že sa strašne hecli na nejaký čas, na niekoľko týždňov sa hecli, ale potom zdá sa, že to hecnutie také vyústilo do toho, že skoro až sa znenávideli, lebo tá druhá strana ako keby neopetovala nejako tú vec, alebo sa zdalo tej prvej strane, že druhá to neopetuje, druhej sa zdalo zase niečo iné. A strašne blízko sa mi zdá, že je taká tá ľudská láska a od nenávisti a že to vie veľmi ľahko preskočiť z jednej strany, že na začiatku ešte hovorí jednu vec a potom o chvíľu už hovorí nejakú úplne opačnú, presne opačnú vec. A uvedomil som si, že ako strašne vzdialená je božia láska od ľudskej lásky. Biblia hovorí, že máme milovať Božou láskou a nie ľudskou láskou. A viete, v čom je rozdiel, že, že my vidíme, ako, veľ, ako, ako by mala vyzerať Božia láska, ale robíme takú chybu, že sa snažíme svoje telo, svoje emócie alebo, alebo skrátka tú telesnú starú prírodzenosť priviesť k tomu, prinútiť k tomu alebo doviesť nejako k tomu, aby Božou láskou milovala okolie alebo ľudí, ktorých, sa, ktorých má milovať. Ale, ale táto božia láska nefunguje z ľudského tela, nefunguje z ľudskej duše, nefunguje z ľudskej osobnosti, ale je niečo úplne zásadne iné. A môžeme si teda niekoľko, niekoľko vecí k tomu pozrieť. Budem sa snažiť to nejako zhrnúť Veršov mám síce viacej, ale, ale prečítam, koľko sa bude, bude dať. Začnem Galackým, 5. kapitola, 6. verš lebo v Kristovi Ježišovi ani obrieska nič nezvládze, ani neobrieska, ale viera pôsobiaca skrze lásku. Amen. Čiže nič v Kristovi nemá veľký význam, iba viera, ktorá pôsobí skrze lásku. Je to najdôležitejšia účinná vec, ktorá je v Kristovi. Ostatné veci sú neúčinné, málo účinné, alebo nemajú v Kristovi nejakú hodnotu, nejaký taký význam, ani nejaký taký výsledok čohosi. Čiže čo má v Kristovi význam? Nie, že je tu napísané, že ani obrieska, ani neobrieska, ani obrieska je teda symbolom skutkov, čiže ani to, ani to, ale že viera pôsobiaca skrze lásku. Človek, aby v Kristovi mal hodnotu a jeho život v Kristovi sa vyvíjal, tak potrebuje mať účinnú pôsobiacu vieru. Nevieme to získať inak. Aj poslednú kázeň, čo som včera po príbehu, som si pustil Šándorovu nejakú poslednú kázeň a tiež hovoril, že, že každý deň zkrátka si musíš znovu a znovu pripomenúť to, že si pred Bohom nič nezaslúžiš, ale že všetko musíš vyveriť. Všetko, že potrebuješ veriť. A to je dobrá vec si to pripomenúť. Hej? Takže pripomínam to aj ja, že, že to, čo má v Kristovi hodnotu, je viera. A tá viera ale nevie pôsobiť inak, iba keď človek chodí skrze lásku. Vie pôsobiť skrze lásku. A niekedy, niekedy chceme iba veriť, niekedy sa chceme zapodievať iba vierou, ale zabúdame na to, že ona nebude fungovať sama o sebe, že nebude fungovať bez lásky k ľuďom, bez lásky naproti Bohu. Hej? Takže zatiaľ len toľko z prvého z prvého verša. Potom veľkosť alebo dôležitosť lásky, dôležitosť lásky ešte prečítam 1. Korinským 13.13. Je napísané taký ten známy verš, že a teraz zostáva viera, nádej a láska, toto troje, ale najväčšia z nich je láska. Čiže ak by sme mali dať do nejakého rebríčka, do nejakého poradovníka, že aké že aké, aké hodnoty majú, aké poradie, tak na prvom mieste je láska. Potom je viera a potom je nádej. Alebo môže byť nádej, vie, viera, ani neviem, že či niekde je napísané, že čo z tohto je dôležitejšie. Hegin by povedal tak, Derek, Derek Prince asi by povedal zase, že nádej, neviem povedať. Ale, ale v každom prípade isté je, že na prvom mieste, že najväčšia z nich je láska. Čiže najviac chodí v božej milosti, v, božej, v božích skutkoch ten, ktorý chodí v láske. Nie, nie niekto iný, ale ten, ktorý chodí v láske. Iné veci. Napríklad viete, viete, ako sa nad tým aj dá rozmýšľať. Že niekedy je človek frustrovaný z toho, že nevie celkom, že aké je jeho povolanie alebo že čo by presne mal robiť, aby jeho život mal zmysel. Nestalo sa vám to niekedy? Že. Možno taký pastor to má také ľahšie. Hej, je povolaný pastor a teraz vie, že vie automaticky, čo má robiť. Má byť pastor a tým pádom je to vyriešené. Lenže pokiaľ nie si povolaný do nejakej z tých piatich služieb alebo piatich služobností, no čo ideš robiť? Ako ja napríklad. Čo idem ja robiť? Vieš, alebo ty možno. Ja neviem, možno si povolaný do niektorých z tých piatich vecí, ale, ale možno tiež nie. A teraz tým pádom máš iný prístup, alebo inakšie potrebuješ naplniť svoj život, alebo hľadať, že čo je Božou vôľou a ako prejsť praktický život, praktické teda dni, praktické kroky tak, aby ten život mal nejaký význam, mal nejaký zmysel. No a, a teda odpovedovi vieš čo, že treba sledovať na to, že kam vedie človeka Božia láska, skrze, skrze vedenie Svetým duchom, že k čomu ťa pohne, aby, aby si Božia, Božou láskou spravil. Poviem ti taký príklad. V pondelok sme sa modlili, mali sme modlitebné stretnutie a teraz modlili sme sa s jedným bratom, potom už na konci, po, zhroma, po, po modlitebnom zromaždení ešte, ešte spoločne len my dvaja, za to, že potreboval nejaké financie na dokončenie domu, lebo, lebo už veľmi nutne sa tam potrebujú nasťahovať, hej. Tak, tak sme sa za to modlili nejakým štýlom. A popri tom, ako sme sa o to modlili, tak normálne som cítil, že, že Svetý Duch mi ukazuje, že čo, čo sa tu modlíš, že treba, aby si ty poriešil vec nejako, hej. Že aby si sa ty k tomu nejako, nejako postavil. Tak som si to uvedomil. No a na druhý deň som ho pekne zavolal. Ešte som si to deň tak nechal premyslieť. Pre, pre tak, že, že či sa to ustáli, či to neodíde odo mňa a neodišlo, tak, tak som ho zavolal a, a dal som mu nejakú sumu, že nech s tým, nech s tým rieši, čo je ako, že keď bude no, tak mi to potom nejako povracia. A cítil som, že ma k tomu vedie, alebo že ma k tomu nejako, nejako pohla Božia láska. A on bol z toho veľmi taký vďačný, akože až som nechápal, až som mu hovoril, že nech už na to kašle a nech neďakuje, alebo čosi. Ale... ale bolo to niečo, podľa mňa, k čomu ma doviedol Svetý duch a bolo to správne v tej chvíli spraviť. A podľa mňa v tej chvíli to malo nejakú hodnotu aj pred Bohom. A hovorím to len preto, že zdá sa mi, že, že človek, keď sa nechá viesť touto vnútorným nejakým takým svedectvom tejto Božej lásky, tá chce spraviť ľuďom dobre, skrátka. Božia láska chce ľuďom robiť dobre. Nechce spraviť človeku zle, chce spraviť človeku dobre. Každému jednému. A niekedy ťa tá Božia láska úplne vedie k tomu, aby si vykonal nejakú vec. A možno toto je takou odpoveďou, že ako sa dá zmysluplne naplniť taký osobný život človeka, pokiaľ nepatrí do tej, do tej skupiny tých služobností, ktoré, ktoré to majú asi úplne jasné. Že on vie, že má byť treba, ja neviem, pastorom, tak sa musí zlepšovať, aby bol čo najlepší alebo evanilista, aby bol čo, čo najlepší, alebo ja neviem čo. Každý musí na sebe pracovať, ale Preca len, no, príde mi, že je v tom trošku taký rozdiel. No a teraz, teraz ide o to, že Božia láska v nás niekedy povstane a vyzve nás k nejakému skutku, ktorý je dobrý spraviť naproti církvi, naproti ľuďom, naproti Bohu, zkrátka niečo, a keď človek je schopný, ochotný spolupracovať s touto Božou láskou a s takým vedením Svetého Ducha cez túto práve vec, tak podľa mňa to je cesta, ako sa oslobodzuje viera v živote človeka, ako postáva viera v živote človeka a ako robíme kroky do, dopredu, aby sme cítili alebo aby sme vedeli, že sa posúvame desi ďalej, že nestagnujeme na tom istom mieste. Lebo je strašne frustrujúce, keď človek zostáva stále na tom istom mieste a nie a nie sa pohnúť dopredu. Nie. Ten osud Izraelčanov na púšti 40 rokov, keď chodili dookola po púšti a furca len si zastavili, podľa mňa to muselo byť strašne frustrujúce. Hej. Stále taký s tým piesok, stále také isté kamene a, a, a 40 rokov nejaká, nejaká zmena. Bolo to podľa mňa smutné, také o ničom obdobie. A takto isto nejako my sa nesmieme dostať do nejakého zaciklenia a chodiť dookola 40 rokov, ale musíme sa z toho vedieť, dostať preč. Ďalší smutný život bol, viete kto, Samson napríklad, keď, keď dookola chodil a mlel ťahal ten, ten žernou a že, že to bola jeho, to bola jeho denný chlebiček. Je to o ničom. Božia láska nás vie vymknúť z takej všednosti, zabehnutosti, dennosti a pomknúť nás k tomu, aby sme, aby sme niečo spravili. Niekoho môže pomknúť fakt, že cez financie nehovorím, že každého, ale niekoho môže pomknúť cez financie. Napríklad si povie, že neviem, čo presne, alebo neviem skrátka v Božom kráľovstve až tak veľa spraviť, ale viem aspoň dať, nech má Božie kráľovstvo zo mňa nejaký osoch. Vieš si možno povedať takto. Niekto vie povedať to, že neviem, neviem spraviť toho veľa, ale neviem čo, viem napieť aspoň také koláče a doniesť ich na evangelizáciu alebo do zboru alebo, alebo skrátka niečo také praktické spraviť. A podľa mňa tieto také malé krôčiky alebo malé také, posluchnutia, také, taká, také súhlasenie s, to, s tým vedením alebo s takým pohnutím touto Božou láskou, tak prinášajú osoch a prinášajú pozdvihovanie alebo také posuny. Lebo človek je verný v niečom a posúva sa ďalej. Čiže nepohrdnime tým, že keď ťa Božia láska, to zatiaľ budeme nazývať, že keď ťa Božia láska pohne, aby si niečo spravil, a cítiš, že to je, že to není len taká tvoja logika, že to není len také nejaké kalkul v hlave, ale že to je zo srdca, že to vychádza, tak vždycky na to treba zareagovať a vždycky sa treba len k tomu pridať a uvidíš, že v tej chvíli budeš šťastný, že si to spravil. Skrátka ešte aj tvoje srdce odpovie radosťou, že spravil som dobre, spravil som perfektnú vec, že nič v tejto chvíli som nemohol spraviť väčšie a môže to byť hociaká aj malá vec. Keď som čítal teraz tú knihu od Keneta Hegina o láske, tak, tak mi tam. Niektoré veci sú tam pozbudivé, niektoré sú vzdialené strašne ďaleko. Hej? Ale, ale niektoré z nich napríklad hovorí, že, že počas jeho 12 ročného pastorovania, že asi len dvaja alebo traja ľudia boli uzdravení hneď, pretože, pretože ostatní boli uzdravení až vtedy, keď prišiel na nejaké bloky, ktoré v ich živote fungovali. A, a božia láska ho viedla k tomu, aby skúmal životy tých ľudí a prišiel k nejakému rozuzleniu, nejakému porozumeniu, zkrátka, že čo by im mohlo pomôcť. A potom nakoniec nejako boli uzdravení, ale nikto nejakým veľkým zázračným spôsobom. A to bol Hegin Trebars. Alebo že ho, že ho viedol Svätý Duch k tomu, aby sa modlil za človeka, ktorý ja neviem, bol taký hodne nejaký veľký nepriateľ, alebo myslel si o ňom zle, hovoril o ňom zle, a že Svetý Duch ho viedol, aby sa za toho človeka modlil. A teraz, vieš, to není nejaká vec, no čo, modliť sa za jedného nepriateľa. No čo to už je len za, vieš, ako, sa na, tom, ako na tom spravíš kariéru? Ako, ako na tom sa posunieš, kde si, kde si ďaleko? Ale v tej chvíli ho Svetý Duch viedol, on to spravil, Boh to ocenil, a on sa posunul si ďalej. Jeho život vyrastol. Jeho život potom na, na, nasledoval do nejakých väčších rozmerov. Čiže netreba pohrdnúť také tie malé vy, vybídnutia alebo ako sa to povie, také, také vyzvania od, od Svetého Ducha na konkrétny nejaký skutok, lebo aj to je napísané, že nemilujte len sl, jazykom a slovom, ako som ja chcel na tých modlitbách, že pomodlíme sa, ale, ale že skutkom a pravdou. Čiže, čiže je dobré niekedy skrátka sa rozhorliť a spraviť nejaký skutok. A teraz, aby som, aby som k tomu povedal, eh, niekoľko kategórií som si zoradil tie verše o láske do niekoľkých kategórií, tak vám ich skúsim eh, povedať. Poprvé, vieme s určitosťou povedať, že láska je dôležitá aj preto, aj tá téma lásky je dôležitá aj preto, že Boh je láska. Ak sa dá nejaký prívlastok dať Bohu, tak Biblia mu dáva, že Boh je láska, nedáva mu, že Boh je moc, nedáva mu, že Boh je pomazanie, nedáva mu, že Boh je neviem čo, ale Biblia hovorí, že Boh je láska. Prečítam, prečítam niekoľko veršov. 1. Jan 4.7. Milovaní, milujme jedný druhých, pretože láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Ján 4.8. Ten, kto mil, nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Ján 4.16. Ale my sme poznali a uverili lásku, ktorú má Boh v nás. Boh je láska a ten, kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh v ňom. Amen. Je lepší taký životný pocit, keď človek zostáva v Božej láske a vie vnímať Boha ako takého, takého ktorý je láskou. Je ťažšie sa žije vo vzťahu takom, keď človek necíti, ako by tá druhá strana opetuje lásku, alebo, alebo cíti, že je tam nejaký chlad, alebo niečo, niečo takéto. Je dobré, keď sa človeku oslobodí natoľko srdce a natoľko sa oslobodí vo vzťahu s Bohom, že si uvedomuje, že Boh je láska a premôže to celú jeho osobnosť, celú jeho bytosť, pretože vtedy nemá strach z ničoho. Biblia dokonca hovorí, že nemá strach zo súdu, nemá strach z väčšnosti ani z takýchto, z takýchto vecí. Keď sme, mali, keď sme, mali, niekoľko takých ťažkých alebo ťažších zdravotných nejakých problémov v církvi, včetne treba za ja, keď som riešil tie svoje, tak prvé fakt, čo ma napádalo, je to, že aby som si vyriešil svoj vzťah s Bohom a aby som si bol istý, že sa nebojím pred Boha predstúpiť v akejkoľvek chvíli. Aj som to teraz radil nejakej ďalšej sestre, ktorá má tiež veľmi e, takú ťažšiu situáciu. A e, podľa mňa je dôležité, aby človek bol natoľko naplnený Božou láskou, Božou milosťou, Božou dobrotou, že sa teší, že, sa, že, že stretnutie s Bohom je pre neho príjemná predstava že stretnutie s Bohom je pre neho, že ty, to bude husté, to bude sila. To je najlepšia udalosť môjho života. Pavol to tak hovoril a podľa mňa je to možné, lebo keď sa ťa Svetý Duch dotkne, tak skrátka vieš, že sa tešíš na stretnutie s Bohom ako na nič na svete. Že není nič, nič, zaujímavejšie, nič lepšie a nič nebude takým vyvrcholením ako, ako práve stretnutie s Bohom. Čiže stretnutia s Bohom sa netreba báť, v väčšnosti sa netreba báť, ani prechodu do väčšnosti sa netreba báť, pretože, pretože Boh je láska. Boh je prijatie, Boh je absolútne, absolútne dobrý a není v ňom ani kúsok nejakého takého vyčítania alebo takej škodoradosti naproti človeku alebo nejakého takého podrazáctva alebo niečoho, niečoho, takéhoto. Čiže ak nemáš istotu, úplnú istotu v tom, napríklad v čom sme rozdielní akože takíto charizmatici alebo čo to sme, letničiari alebo, alebo takéto toto naše hnutie, že v čom je rozdielne, podľa mňa iba v tom, že vieme mať, alebo sme nadobudli istotu, že Boh nás má rád, že nás prijal a že máme odpustené hriechy. A ak toto nemáme vo svojom živote, tak podľa mňa jeden z kľúčových vec, jednu z kľúčových vecí nemáme. Napríklad, kedysi som mal zmiešané pocity, viete z toho, že keď sa kázalo o vytrhnutí, tak zmiešané pocity, no, a ja čo, takýto človek, a či budem vôbec vytrhnutý, No, 100% moja svetosť nedostačuje na to, aby som bol vytrhnutý. A vieš, čo pravda je taká, že ani nemusí. Pretože Boh je ten, ktorý sa stará o naše životy. On nás zodvihne z tejto zeme a my budeme, my budeme spolu s ním navždy. Vytrhnutie je dobrá správa. Treba sa na to tešiť a veľmi je dobré, že sa blíži. A keby bolo aj teraz, tak je to pre, tak je to pre církev dobrá správa. To není pre církev nejaká, nejaká zlá správa. Čiže prvú vec, teda prvá kategória z, z tých veršov, ktoré hovoria o Božej láske, hovorí o tom, že, že Boh je láska a každý, kto poznal, kto miluje, tak ten poznal Boha. Dobrá vec z toho, viete, aká vychádza, že pri znovu zrodení sme získali také srdce, že ty dokážeš milovať ľudí, ani o tom nevieš. Že, že, taký dobrý vieš byť, tak veľmi vieš mať rád ľudí, že ani by, si nepoved, ani by si to do seba nepovedal, že taký dobrý si. Lebo Biblia hovorí, že Boh vymenil naše srdce. To je úplne že pravdivá vec. Nie, že akože vymenil, nie, že akože musíme teraz vytisnúť zo seba nejaký pocit lásky k ľuďom, a aj tak by sme ich najradšej roztrhli, alebo čosi. Alebo že desi, desi zo seba musíme vyždímať čosi. Ale Biblia hovorí úplne niečo iné, že nám dal dobré srdce. Pri znovuzrodení si získal dobré, mesité srdce, do ktorého sú napísané Božie zákony. Biblia hovorí, že skrze Svetého Ducha je vyliata láska do našich, do našich srdc. A z toho vyplýva, že my vieme chodiť a vieme milovať ľudí tak, ako to vie Boh. Že to dokážeme robiť rovnakým spôsobom, ako to dokáže robiť Boh. Pretože tá láska, ktorú má Boh a ktorou Boh miloval svet, tak tá istá láska je vyliata do našich srdcí a preto dokážeme odpúšťať ľuďom. Nie preto, že sú dobrí, nie preto, že sa sami seba presvedčíme, že musíme mu odpustiť, musíme mu odpustiť, musíme mu odpustiť, ale preto, že Božia láska je vyliatá v našom srdci a preto, že to dokážeme, lebo naše srdce je obrátené na dobré Stalo sa z kamenného srdca, sa stalo jedno mesité srdce. Preto dokážeš človeku, aj ktorý ti narobil veľa zlého, tak dokážeš odpustiť. Preto napríklad Ježiš vedel povedať, že, že, e, e, že, že odpustím, lebo nevedia, čo robia. Alebo, alebo Štefan vedel povedať, že nepočíta im tohto hriechu, pretože toto nedokáže spraviť neznovuzrodený človek. zrodené srdce nedokáže povedať, že, že odpustím, lebo nevedia, čo robia. To dokáže spraviť iba znovu zrodené srdce, ktoré je dotknuté Božou láskou aj odpúšťanie naproti druhým ľuďom je, je výsledkom toho, že Božia láska je v našom, v našom živote. A niekedy viete, čo chceme? Práve tú chybu robíme, že, že my chceme s telesnou láskou, do, e, chceme, aby telesná láska robila to, čo má robiť práve tá, e, tá nadprirodzená Božia láska v našom srdci. A nie sme napojení vtedy na dobrý zdroj, nečerpáme z toho z dobrého zdroja, nie sme napojení na to Božie nadprirodzené a, a ne, nevychádza teda naše skutky z dobrého koreňa a preto sa snažíme, dokedy vládzeme a potom v jednej chvíli, keď už nevládzeme, tak poviem, že nech ho čert zoberie alebo parom nech ho trafí, alebo ja neviem, neviem čo. Lebo videl som naozaj, aj viete, viete aké veci, že, že v jeden týždeň ešte hovoril niekto, že ako veľmi miluje svoju manželku a ďalší týždeň už som počul, že nech ide do pekla. A to, to sa stalo že za deň, Trebars. A to je vieš prečo? Že nemiloval nikdy svoju manželku Božou láskou, ale miloval svoju manželku vždycky iba ľudskou, telesnou láskou. A tá vie milovať iba toho, kto miluje jeho. Nie? Lebo to vedia robiť aj colníci, farizeji a ja neviem čo. Ježiš povedal, že, že, že Božia láska vie milovať aj nepriateľa, alebo toho, kto sa nepriateľsky za správa, ale, ale ľudská láska... Vie milovať iba toho, kto sa milo a pekne správa naproti nám. A ak si my myslíme, že máme schopnosť milovať iba takých, ktorí sa pekne správajú, tak to je chyba. Naše srdce dokáže mať rado aj takých, kedy sa k nám ľudia nezasprávali najlepšie a aj tak ich dokážeme mať radi z celého srdca. A viete, čo je na tom takéto zaujímavé alebo dobré? To, že keď človek dokáže z celého srdca milovať aj niekoho, kto sa voči nemu nezachoval správne, tak na konci vyhrá ten, kto ho miluje takýmto spôsobom. Lebo Božia láska nikdy nezlyha. Je v Biblii napísané, že nikdy neskončí, nikdy nezlyha a vždycky na konci je víťaziaca. Čiže vždycky na konci, ak človek vydrží chodiť v Božej láske, lebo je napísané aj to, že Božia láska je trpezlivá. Ale, ale že ak človek dokáže chodiť v Božej láske a dlhodobo, že ho nikto neotrhne, nevy, nevy, nevyrazí, nevymanipuluje z Božej lásky, tak na konci vyhrá v každom jednom spore, v každej jednej veci, v každej jednej, v každej jednej situácii. Príklad zase, ktorý uvádza Kenneth Hagin, ktorý sa mi celkom vtipný zdal, je, že pastoroval nejaké zhromaždenie niekde a potom už to začal pastorovať niekto, niekto iný. Ale ten nový, ktorý to pastoroval, mal nejaké nervy na Hegina za niečo. Už teraz neviem za čo, presne všetko, ale Heginovi sa na tom, v tom zbore celkom darilo, že Boh mu ukázal, že ako tam čo má robiť ale bolo, že tam veľa problémov. A potom tam prišiel tento a ne, ne, nedarilo sa mu tam s tým, s tým zborom a Hegyn sa za neho aj modlieval, že ho potom prišiel navštíviť alebo čo? a že, že keď ho prišiel navštíviť, takže že ten, ten pastor nový, že hovorí, že, že, že úplne zle sa tu slúži a že ľudia ani nedávajú nejaké desiatky ani nič a potom, že počúvaj, že určite si bol a že vyberal si desiatky od ľudí, preto ich nedávajú do zhromaždenia. A že ho potom ešte skorej ako začali, že sa v ňom všetko zdulo, samozrejme, že čo je toto za vec. A, a ten druhý ho ešte chytil pod krk za to, či čo. A teraz, že Hegin vravel, že, že telo ho viedlo jedným smerom, že aby mu to vrátil a že aby sa pobili. Ale že ho napadlo aj to, že aké titulky budú v novinách, že jeden letničný kazateľ s druhým, že sa mlátia po, po meste. Takže, takže mu to neprišiel, že najlepší titulok, že by to bol. A že nakoniec ho pohla Božia láska k tomu, že, že povedal, že, že nie, nikdy som to ne, nikoho neobyšiel, žiadne desiatky som nevyberal a dokonca Boh ma vedie, aby som sa za teba modlil. Naposledy, neviem, predvčerom o štvrtej v noci som klačal na chladnom linoleu a modlil som sa za teba. A že toho človeka to úplne tak zlomilo, že hovoril, že, že prepač, ja viem, že to není tak, ale musel som to na niekoho zhodiť, že, že toto zlí a potom, že sa stali priatelia, a teda, že až do, do, dneš, do, do, teda, do, do konca života, že zostali priateľmi. Hej? Čiže môže byť aj medzi pastormi svetými, môže byť, môže byť takéto nejaké pnutia, môže to byť medzi človekom a iným človekom, skrátka, každý sa vie dostať do nejakého, nejakého nepríjemného stavu, do nejakého pnutia, ale táto božia láska nakoniec vypôsobila to, že sa... Teda minimálne, že to neskončilo bytkou a veľkými titulkami, ale skončilo to priateľstvom. A to sa z toho dá vyrozumieť, že kto chodí v Božej láske, tak na konci zvýťazí. Kto v manželstve hoc to je neopetované, ale chodí v Božej láske, nie v ľudskej, ktorá sa snaží a čaká, že kedy už sa chytí ten druhý človek, a ak sa nechytí do týždňa, tak ho znenávidím, ale už na tuty, lebo, lebo, týždeň som mu dával šancu. Ale kto sa takýmto štýlom vie, že, že, Božou láskou dlhodobo k niekomu pristupovať, tak ten nakoniec zvíťazí. Lebo dokonca aj nepriateľov máme milovať, a ešte aj nepriatelia sa vedia postaviť na našu stranu, keď sú premožení práve touto Božou láskou. Lebo, lebo Boh si tiež nevybral, Ježiš si nevybral inú metódu na to, aby získal svet, ale Božiu lásku. Láskou Božou bol získaný tento svet. Nie, to bola tá zbraň, ktorú, ktorú použil. Je aj napísané, nie, že Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život väčší. Čiže, čiže čo, bola, čo bola tou zbraňou? Že miloval svet. A z toho milovania sveta dal svojho syna. Hej, poďme ďalej rýchlo. Čiže druhý bod, že ako sa prejavuje Božia láska, to som už trochu povedal, že v tom sa zjavila láska Božia v nás, že svojho syna jednorodeného poslal Boh na svet, aby sme žili skrze neho alebo iný verš, v, tom sa, v tomto je, uh, je láska, nie že by sme my boli milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho Syna ako zmierenie za naše hriechy. Amen. Čiže ako sa prejavuje láska Božia? Tak, že niečo dáva. Keď nedáva, tak to není Božia láska. Je to nejaká taká náhrada. A dáva nezištným spôsobom, neočakávajúc, že tá druhá strana za to musí hneď za každú cenu zareagovať a že ak nezareaguje, tak ho znenávidím za to, že nezareagovala. Ale božia láska dáva a nečaká, že za každú cenu musí za to niečo prijať. Dávať nejakým takým nezištným spôsobom. Boh dal svojho syna a hotovo. A viete, čo hovorí zase, že keď sa opriem o tie heginové myšlienky, tak, tak hovorí, že kdo, kdo, komu, komu sa podarí chodiť v láske, takže jeho život bude radostný, bude plodný, bude výťazný a bude sa mu dariť. Ja mám niekoľko tam bodov napísaných, ale, ale isté je, že, že chodenie v láske súvisí s uzdravením. Kto chce byť uzdravený a, a, a drží si hnev na niekoho, tak podľa mňa nebude nebude uzdravený. Alebo, ja neviem, možno sú nejaké výnimky alebo čosi, ale skrátka, ak chce niekto byť uzdravený, tak prvé čo, mal by očistiť svoje srdce, lebo to treba na to, aby človek prijal uzdravenie. Božia láska súvisí s uzdravením. Nemôže si dovoliť človek, ktorý hľadá uzdravenie, taký luxus, že, že má hnev na niekoho. Úplne na nikoho nesmie mať hnev. Ani na jedného človeka. Musí to zo seba úplne dostať preč. A keď sa na niekoho hnevá, tak podľa toho, že čomu ten človek spravil, tak aj na to je rada, nie? Že ktorí vás prenasledujú, spravte toto, ktorí vás ohovárajú, spravte toto, ktorí zase robia takéto veci, spravte niečo iné, tak nech on spraví nejaký skutok na to, aby, aby biblickým spôsobom sa zachoval voči tomu, ktorého nenávidí, alebo ktoré, voči ktorému má hnev. Ďalej ďalší bod je, že, by, že chodenie v láske súvisí určite s tým, že nie je s uzdravením, ale s, s chodením v zdraví. Hej. E, chodenie v zdraví je to, že sa človeku, že, že nie s takou pravidelnosťou na ňo prichádzajú choroby ako na kohokoľvek bežného v tomto svete. Dá sa chodiť vo väčšej miere zdravia ako chodí tento svet. A nech nám Boh dá milosť, aby sa nám choroby úplne vyhýbali. Aby choroby neboli vôbec medzi nami. Aby sme nechodili ubolení, utrápení, s krčami, s bolestiami, s neviem čím všetkým, ale aby sme chodili v dobrom, dlhodobom zdraví. A to sa nedá, keď nás zvnútra by mala rozožierať nejaká rakovina, nejaký hnev. Lebo telesná rakovina je jedna vec, ale môže byť aj, že nejaká nejaký že duševný stav taký nepríjemný ako rakovina. Skrátka, že to rozožiera človeka, kde si, si znútra. Isté je ďalšia vec, že chodenie v láske súvisí, viete s čím, že s dlhým životom. Že dlhší život má taký človek, ktorý vedel chodiť vo svojom živote v láske. A taký, ktorý nechodil v láske, tak jeho život není taký dlhý súvisí s tým prosperita a zaopatrenie. Lebo Božia tvár, Božie požehnanie je vyliaté na takého človeka, ktorý, ktorý chodí bez takýchto napätí, čiže, čiže prosperita a požehnanie. Ďalej určite to súvisí s pokojom, že človek, ktorý chodí v láske, chodí v pokoji, v jeho duši je pokoj, v jeho pocitoch je pokoj, v jeho mysli je pokoj, není tam taký nejaký chaos seba výčitky, seba nešťastie, seba odsudzovanie, hnev na druhých a neviem, čo všetky taká kombinácia tohto celého závisti alebo čoho si, ale človek, ktorý chodí v láske, tak má pokoj vo svojej duši. Nenechajme si rozožierať svoju dušu nejakým takýmto nepokojom kvôli nechodeniu v láske. Zvykol Kornel to raz povedal, že, že že človek zvyčajne tak hovorí, asi sme to tu aj vraveli, že vedia, že, ja mám so všetkými dobré vzťahy, len ten jeden, keby tam nebol. Hej, ale to ani jeden taký, taký nemôže byť. Treba chodiť v láske a pokoj, ktorý prevyšuje každý rozum, tak nech stráži naše srdcia v Kristovi Ježišovi. Aj nech, nech naplní naše srdcia. Potom vieme určite, že táto fungujúca, pôsobiaca viera, že viera nebude mať blok alebo prekážku, keď človek chodí v láske naproti druhým ľuďom. A normálne si uvedomujem vážne e, už niekoľko týždňov, že je strašne dôležité, aby, sme, aby naša viera fungovala, aby, aby, aby mala nejaké výsledky, tak naozaj možno stačí len takú malú vec, že človek upraví svoje srdce a začne chodiť v láske a jeho viera začne fungovať ešte viacej alebo lepšie, alebo, alebo zostavu, že kedy nefungovala vôbec, tak začne fungovať. Čiže oplatí sa to chodiť v láske. A ešte je posledná poslednú vec, ktorá, ktorá spôsobuje chodenie v láske, akože tie benefity, tak to je, že vypočuté modlitby. Kto nechodí v láske, tak nevie mať vypočuté modlitby. Napríklad je to, je to aj o vzťahu teda mužov k ženám, že aby s nimi zaobchádzali ako s, nádobou slabšov a neviem čo, aby ich modlitby nemali prekážky, alebo je napísané, že keď sa modlíte, tak odpustíte všetkým, aby, aby, vaše modlitby tiež neboli, neboli také prekazené alebo nemali prekážku, alebo keď sa modlí, že máte niekto, niekto, niekto niečo proti niekomu, tak zatiaľ polož ten dar a najprv vyrieš tie veci, až potom sa modli. Lebo človek sa s tým hnevom voči niekomu ide modliť, nedostane výsledok a potom už má hnev nie len na niekoho, ale ešte aj na Boha, že to nevypočul. Ale je to preto, že nespravil, po, nespravil tie kroky, ktoré Biblia hovorí, že ich má najprv spraviť, najprv sa má očistiť, pripraviť. Nie, však aj kňazi v tej starej zmluve takto mali prichádzať do služby, že mali, že mali sa očisťovať nejako rituálne, zákonne. Tam sme v Jeruzaleme videli aj tie, tie mikve, tie, kde, sa, kde sa teda oplachovali, kde sa umývali. To bol normálne celý rituál, celý postup, aby ten človek prišiel a bol úplne čistý, keď už prichádza pred Božiu tvár. A my potrebujeme prichádzať tiež takto očistený. A preto aj Biblia hovorí, že pokiaľ je niekto niečo proti niekomu má, takže nech položí dar, nech to nechá na chvíľočku tak, nech vyrieši vec a potom nech prichádza a vtedy už tie jeho modlitby nebudú mať, nebudú mať prekažku. Ďalšia vec je tiež dôležitá, že Boh vylieva Božiu lásku, nenecháva si ju pre seba, ale tento Boží typ Božej lásky, teda alebo no typ Božej lásky, že, že nenechali ju v nebi, nenechali ju u seba, ale rozliali ju do životov tých, ktorí sa znovu zrodili. V Rímanom 5.5 je napísané, že láska Božia je viliata v nasich, našich srdciach skrze Svetého Ducha, ktorý nám je daný. Amen. Čiže kto priniesol, ako, sa pri, ako pri, prišla Božia láska do našich životov, prišla skrze Svetého Ducha, je tam viliata a naše srdce dokáže milovať ľudí aj takým, ktorým nám ublížili. Pri pohľade na Ježiša Krista, aj pri tom dotyku Svetého Ducha, skrátka vieme povedať to, čo on, že, že nepočítaj mu Bože toho hrie, takýto hriech, alebo že odpusti tomuto človeku a ja mu ešte aj žehnám, aby, aby jeho život sa postavil, aby pevne stál, aby neviem čo. Čiže je dobré sa vedieť pomodliť aj za takého človeka, na ktorého, má, na ktorého máš úplné nervy a najradšej by si ho roztrhol alebo niečo. A to je len preto, že, že telesnosť sa chce vydrať na povrch, ale keď sa človek pozrie dovnútra, do svojho, do svojho srdca, tak tam je dostatok Božej lásky na to, aby, s ním, aby aj naproti tomuto človeku sa vedela e, teda tak nejako otvoriť. Z tohto už ďalej nejdem, lebo nestihneme. Ehm... Boh chce, mať, boh chce mať lásky plný vzťah aj s človekom, chce, aby vzťah medzi ním a medzi, medzi Bohom, bol viete, aký taký, že v, ňom, že v ňom sa ukazuje a že v ňom je prítomná táto láska. Ona sa neskôr, nie asi v prvej chvíli, ale neskôr sa prejavuje aj v pocitoch. Lebo, lebo e, počuli ste už aj to nie, že, že v manželstve sa stane po nejakom čase, treba, že tá taká. Prvá láska, taká tá hormonálno neviem aká, tak, taká sa po nejakom čase vytratí a buď ju nahradiť taká tá naozajstná božia láska, taká tá hlboká, silná, ktorá má úplne iný level zkrátka ako taká bežná, taká tá tínedžerská alebo neviem ako by som to nazval, taká telesná. A alebo ju nenahradí. Ak ju nenahradí, tak to manželstvo sa začne rozsýpať, lebo hormóny už nepracujú takým štýlom. Ale keď sa, človek, keď sa človek, keď ju nahradí táto božia láska, tak viete, čo sa stane? Že dáko, podľa mňa, ešte aj v jeho... Neviem, čo tie hormóny vyrába, či taký pankreas alebo nejaká, neviem aký orgán, tak začne, začne, z toho produkovať sa znovu tieto hormóny a máš toho človeka rád aj pocitovo. A stačí sa že rozhodnúť mať rád toho človeka. že je to, že je to vec rozhodnutia. Tam je napísané, že milujte druhých ľudí alebo milujte bratov a sestry, nie že že čakajte, že či, či to tak či preskočí iskra alebo nepreskočí iskra, či, či niečo sa stane takéto divné. Nič také, tam je že o rozhodnutí sa a dá sa rozhodnúť mať rád toho druhého človeka, rozhodnúť sa robiť dobré tomu druhému človeku a nie zlé a tým pádom aj pankreas začne vylučovať čo má. Asi to nie je pankreas, neviem, čo to vylučuje, ale dajme dajme čas pankreasu. E Také sú, zvykne sa, viete čo hovorí, som počul Dereka Princa, že, že, tvoj vzťah s Bohom je na vysokej úrovni vtedy, ak si vieš prečítať pieseň, piesní a baví ťa. Lebo to není taká jednoduchá kniha, ale vieš čo, keď si ju prečítaš, tak nájdeš v nej, že je fakt, že je fakt dobrá. Fakt je dobrá. Prečítam ti dva verše odtiaľ, hej. P e, 8. kapitola, 6. verš. Polož ma ako pečat na svoje srdce, ako pečatný prsten na svoje rameno lebo láska je silná ako smrť. Jej blkot je blkotom ohňa, plameňom hospodinovým. Amen. Také úplne sú tam, že význania, že polož má ako pečatný prsten na svoje rameno, teda tá nevesta s tým ženichom takto, takto k sebe hovoria, a to je vieš, čo to je úplne prejav totálne hlbokého, blízkeho, citového vzťahu medzi, medzi tými dvoma osobami, a je to vzťah medzi človekom a medzi Bohom vyjadruje to aj toto. A ak človek vie povedať, že takéto niečo, že naproti Bohu, takto poeticky, tak to už je iný level, iný level, ke to najmä chlap keď to dokáže. Ženy to asi dokážu ešte tak ľah, ľahšie, ale chlap, kto už takto toto zo seba dostane, tak to už je veľký, veľký borec. Ale v každom prípade, že že polož ma ako pečat na svoje srdce, ako pečatný, pečatný prsten na svoje rameno. Podľa mňa to vyjadruje úplne, že je v tom taká akási hĺbka aj taká, taká krása tých veršov. Si to normálne prečítaj doma a keď budeš mať tak pokoj, určite v tom, čo si nájdeš. Alebo v piesni, piesni 2.4 je napísané, že vo viedol ma do domu vína a jeho vlajkou nado mnou je láska. Úplne odovzdanie v tom cítiť, úplne, úplne splinutie medzi, medzi tými dvoma osobami, o ktorých tu hovoria, teda ktoré k sebe hovoria. A toto má byť medzi človekom a medzi Bohom. Že úplne odovzdanie a úplne splynutie do takého vzťahu, v ktorom je človek ako keby, že úplne blízko sa dostáva k Bohu a úplne blízko sa tak, tak stretáva, spoznáva s Bohom. Aj to, že, vlajkou nado mno, že jeho vlajkou nad mnou je láska. To znamená, že vlajka je čoho symbolom. Toho, že kto vyhral alebo kto vládne na danom území. Takže na území tu na týchto dvoch, že vlajka nad nimi láska. To sú také obrazy, ktoré keď nad tým človek rozmýšľa, tak Norma je to je fakt celkom pekné. Alebo aj v novom zákone je napísané, že ktorý nás vyviedol z moci temnosti a premiestnil nás do kráľovstva syna svojej lásky. Hej, čiže, čiže my sme v kráľovstve, v ktorom vládne Božia láska, v ktorom aj pôsobí na nás Božia láska. Inde je napísané, že si máme obliecť lásku na seba, že ktorá je pojivom dokonalosti alebo pojivom, pojivom ostatných vecí. Čiže e, sto, sto, teda z, tohto, z, tej, z týchto pasáží by som chcel jedn, jednu myšlienku vy, vyvodiť a teda, že Boh chce mať s človekom lásky plný vzťah, ktorý je blízky, osobný, intimný, a v ktorom človek cíti to uspokojenie z tej lásky toho, toho, tej protistrany. Lebo do toho nás Boh voviedol, do toho nás povolal. Toto je to dôležité. A kto toto nemá, tak môže mať nejaký náboženský vzťah, ale býva častokrát podráždený, sa mi zdá. Častokrát chce napomínať ostatných ľudí, ako sa majú správať. Niekedy sa smejeme z toho, že ako, ako sa človek cítil, keď prišiel do kostola. Že babky, ktoré tam dlho chodia, tak kto si tam len šuchol, čo si, tak sa 10 ich obrátilo a prepichli by ťa očami. Ale niekedy sa to stáva aj v cirkvi. Nevšimli ste si, že šuchne, šuchne dieťa a teraz otočí sa desať ľudí a prepichli by ho za to, že ako je toto, aké je toto pokoj. Ale, ale častokrát to môže byť práve preto, že, že prepichovač očami nemá... Taký, taký, taký plný vzťah lásky s Bohom, ako by mohol mať. Lebo láska prikrýva množstvo hriechov, je napísané. Ona ich prikryje, nepozerá sa na ne, už ich nerieši. Sú odpustené, sú v minulosti a vôbec, vôbec sa s nimi nezapodieva. Teraz, toto napríklad bola, toto som nikde nečítal, ale, ale, zdá sa mi, že sa to jednoznačne dá z Biblie vyrozumieť a je, bolo to pre mňa takým prekvapením. Filipským 1.9. Za to sa modlím, za čo sa modlí teda, hej? Za to sa modlím, aby sa vaša láska vždy viac a viac rozhojňovala v pravom poznaní a v každej skúsenosti. Alebo v judovi, milosrdenstvo vám a pokoj a láska nech sa rozmnoží alebo v Efeským, že e, daj nám poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum. Alebo v Korinským 13.13. 13. Milosť pána Ježíša Krista a láska Božia a účastenstvo Svetého Ducha nech je so všetkými vami. V každom jednom tomto verši je, viete čo, buď prianie alebo modlitba, aby sa rozmnožovala Božia láska medzi ľuďmi, medzi, teda tým, komu píše. A to znamená, že za prežívanie Božej lásky, za, tu, za ten za to, aby ju človek žil, žil, aby ju cítil, tak dá sa za to modliť. Že je to, je to napríklad za vieru, toto sa nedá, toto nikde není napísané, že, že viera sa dá vymodliť, ale to, aby človek chodil v láske a že, že Bože, že dotkni sa ma aj tým, aby Božia láska sa ma naozaj taká, tak, tak dotkla, aby som, jej, aby som jej rozumel, aby som ju zažil, aby som ju zacítil, tak je to vec, za ktorú sa dá modliť a za ktorú sa modlil aj Pavol. Aj, za, aj pri Efežanoch za, za lásku Kristovu, aj, aj v tých Filipským, že nech sa viac a viac rozhoňuje. A e, vychádza mi teda z toho tieto veci, že dá sa za to modliť. Láska rastie pravou známosťou a rastie skúsenosťami alebo praxou. Čiže človek, ktorý vykoná jeden skutok v láske, tak vyrastie do toho, aby poznal a chodil v tejto láske ešte viacej, aby ju zažíval ešte viacej. Čiže Dá sa aj to povedať, že človek, ktorý praktikuje Božiu lásku naproti ostatným ľuďom, tak jeho láska s Bohom nadobúda ešte väčší rozmer, ešte väčšiu takú silu, ešte väčšiu autenticitu. A človek, ktorý nikdy nevie láskavo sa prejaviť voči druhým ľuďom, tak, tak stagnuje aj v tom, nakoľko sa rozširuje jeho láska medzi ním a medzi Bohom. Aj preto treba voči ľuďom sa správať dobre a plný, e, chodiť plno, plne, plne z láske. Ďalej. E, ako sa prejavuje Božia láska v nás? V, pet, v 1. Petrovi 4.8 je napísané. Ale preto, predovšetkým majte vrelú lásku naproti, e, navzájom naproti sebe, lebo láska prikrýva množstvo hriechov. To je tiež dôležitá vec si uvedomiť. Božia láska je taká, ktorá ne, e, nepripomína zlyhania druhého človeka, ale je taká, ktorá prikryla hriechy niekoho a už na ne nespomenie. Tie hriechy už boli prikryté a už nie je potrebné sa k nim nikdy znovu vrátiť ani znovu ich pripomínať. Niekedy v manželstvách sa, sa deje tá chyba, že si vykrikujú veci, ktoré sa stali pred 20 rokmi. Ale pamätáš, čo si vtedy spravil, alebo čo si vtedy, čo si vtedy spravila 20 rokov dozadu. To už nikto iný na svete, iba oni dvaja o tom vedia, že čo, sa, čo sa stalo. Ale, ale niekedy e, skrátka človek potrebuje prikryť hriechy druhého, aj hriechy ľudí v zhromaždení a nespomenúť na ne vôbec, neriešiť ich viacej. Lebo Boh najprv nás miloval, je napísané. A potom sme až my prišli k nemu. Čiže on tiež niečo spravil, že prikryl naše hriechy alebo, alebo zasprával sa Božou láskou naproti nám skorej, ako sme my na to zareagovali. Čiže, čiže Božia láska vie prehliadnúť to, že čoho sa všetkého dopustil ten druhý naproti mne. A to, že to spravil Božou láskou, sa dá rozoznať na tom, že už to nepripomína a nemá potrebu o tom znovu to vytiahnuť, znovu to v správnej chvíli pichnúť alebo znovu v správnej chvíli nejako, nejako zneužiť túto vec. Lebo prikryje množstvo hriechov. A nie že jeden hriech, ale množstvo. To znamená, že ublížil nám už niekto v zhromaždení alebo postavil sa niekto proti nám v zhromaždení nepatričným spôsobom. Možno aj, možno aj vedenie zboru alebo ktokoľvek. Podľa mňa to zažije skoro každý. Ale aj tak, aj tak Biblia hovorí, že Božia láska prikrie tieto hriechy a nerieši ich viacej. Voči, voči akejkoľvek osobe. Boha nikdy nikto nevidel. Keď milujeme jeden druhého, Boh zostáva v nás a jeho láska je v nás dokonaná. Amen. Čiže, kedy zostáva Božia prítomnosť v nás, keď milujeme jeden druhého, alebo keď chodíme v láske, Čiže keď nemilujeme jeden druhého, alebo nechodíme v láske, tak čo, čo sa deje? Tak máme deravú nádobu a všetko, čo do nás pritečie, tak od nás aj vytečie cez tú dieru niekde von, lebo nevie to v nás zostávať. Božia láska zostáva v nás vtedy, keď vieme byť takýto milosrdný a odpúšťajúci aj medzi sebou, aj navzájom k sebe. Hej. V tom je dokonaná láska s nami, aby sme mali smelú dôveru v deň súdu, ako je, lebo ako je On, tak sme aj my na tomto svete. Že prejav Božej lásky v nás, alebo čo, čo ešte dokáže táto Božia láska priniesť zo sebou, je smelá dôvera v deň súdu. To je ten strach pred tým, že raz sa ukázať pred Bohom. Viete, čo? Neprizná to každý ľahko, ale viackrát som sa fakt s tým stretol, že, že človek, aj chodí do zboru, ale nie si je úplne istý, že či má fakt všetky veci, či, či, má fakt všetko odpustené. Že či fakt, keby zomrel, takže ide do neba. Vieš to povedať tak isto, nie len, že sa to patrí. Ak to vieš povedať isto, tak je to dobré. Ale ak, to ak človeka tak zahryzne, tak zaškriabe, tak, tak není si celkom istý, tak Potrebuje, aby, aby božia láska ešte viacej zaliala, zaliala jeho život, lebo tá prináša to, že, že vtedy máme smelú dôveru. A ešte podobný verš, bázne nie je to v láske, ale dokonalá láska vyháňa bázeň, pretože bázeň má trápenie a ten, kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. Amen. Čiže, čiže podobný verš, že, že bázeň, strach alebo trápenie je preto, že nie je dokonalá láska v človeku, že nemá ten vzťah taký láskyplný vzťah s Bohom. Treba to rozvíjať, treba to budovať a rozvíja sa to tým, že človek túto lásku aplikuje naproti ľuďom a keď v láske chodí naproti ľuďom, tak sa mu dostáva aj tej lásky, ktorá prichádza od Boha alebo aspoň pocitovo sa to nejako tak všetko oslobozuje. Uh... Teraz, láska, okrem toho, že celkom dobre to znie a že máme už, už poteraz hodne dôvodov na to, aby sme teda ju prijali, chodili v nej a roznecovali ju, tak okrem toho je napísané aj to, že láska Božia nie je, že dobrovoľnou vecou, ale že chodiť v láske je prikázaním. Je to jediné prikázanie, ktoré Ježiš v Novom zákone dal a je to prikázanie chodiť v Božej láske. Čiže není to, dokonca by sa dalo povedať, že chodenie v láske není dobrovoľná vec, lebo prikázanie je niečo, čo, čo sa musí dodržiavať. Nie, v starom zákone, keď dostali prikázania treba z desatoro, tak oni nemali, že, že dobrovoľne si vyber tak tri, ktoré ti tak sadnú. Alebo, alebo, alebo vyber si, že či, sa, či ti pasujú alebo nepasujú. Ak, to je, ak sa ti to páči, tak v tom chodievaj, ak sa ti v tom nepáči, tak to nechaj tak, však každý nech si vyberie, ako chce. Vôbec nie. Vzťah s Bohom, ten starozákonný izraelský, bol takým štýlom, že, uh, že dostali prikázania zkrátka, a každý bol podaný, podriadený týmto prikázaniam. Skrátka, buď, buď ich chodil, alebo v nich nechodil. Nebolo to také nejaké, že moc dobrovoľná vec. A, a toto isté je o prikázaniach uh, aj v novej zmluve napísané, že chodte do celého sveta, že, uh, že, že činte učeníkov a že uh, učte ich všetko, čokoľvek som vám prikázal. Čiže je niečo v novom zákone, čo je aj, že prikázané. A prikázanie je niečo, čo Ježiš hovorí, že toto je prikázanie. Toto, či sa ti páči alebo nie, to musíš robiť. Ja tak rozumiem, že prikázanie je toto. A, a teda vám prečítam. To je, moje to je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja vás miloval. Alebo na inom mieste. A toto prikázanie máme od neho, aby ten, kto miluje Boha, miloval aj svojho brata. Amen. Čiže to je, že prikázanie a mať rád ľudí v zbore, musíš, či sa ti páči to alebo nepáči. Není to na tvojom rozhodnutí. A keď si aj myslíš niečo iné, tak nikoho to nezaujíma, lebo prikázanie hovorí, že musíš mať rád. Aj toho, jedného aj toho. Lebo niekedy ti niekto... Mne sa aj to stalo, že, že niekto sa fakt že nahneval a úplne treba, že na mňa, aj mi to potom povedal, že som podal, ja neviem, trom ruku som podal a štvrtému som nepodal. A ja som fakt nevedel, že som to tak spravil. A ten, koho som nepodal ruku, tak sa naštval na mňa a neviem, koľko v tom chodil v hneve, že, že som mu nepodal ruku alebo niečo. A to ja som ešte neni až taká dôležitá postava. Ale sú dôležitejšie. Pastor, neviem čo, jeden, druhý, tretí, všetky, všetci tí dôležití ľudia. A teraz všetkým podá ruku okrem tebe No a keby sme to chceli akože aplikovať zo Starého zákona, lebo je napísané v Starom zákone toto napríklad, že a stane sa, ak budeš naozaj počúvať na hlas Hospodina svojho Boha, aby si ostrihal a činil všetky jeho prikázania, ktoré ti ja prikazujem dnes, že ťa vyvýši Hospodin tvoj Boh nad všetky národy zeme. Kedy? Keď budeš počúvať na prikázania Hospodina svojho Boha. Na inom mieste. A teda budeš ostrihať jeho ustanovenia a jeho prikázania, ktoré ti ja dnes prikazujem, aby bolo dobre tebe aj tvojim synom po tebe, aby si dlho žil v zemi, ktorú ti dáva hospodin tvoj Boh a tedy ich budeš ostrihať po všetky dni. Čiže aby sa mu dobre darilo a aby dlho žil aj on aj jeho synovia. A teraz keby sme brali, že aké sú to tie prikázania, ktoré my máme ostrihať, to je to práve to prikázanie lásky. Čiže tento zdar týchto veršov, požehnanie týchto veršov, neprichádza dodržiavaním prikázaní, ktoré boli hovorené k Izraelčanom, ale je to dodržiavaním prikázaní, ktoré boli hovorené k nám. Lebo my žijeme v inej dobe, ako žili oni, aj v inom národe. A teda naše prikázania sú iné, ale, ale keď dodržiavame tie prikázania, tak dlhý život aj, aj pokoj, aj na našich synov, aj všetky požehnania, ktoré sú tam napísané, tak prídu na nás dodržiavaním týchto prikázaní. A toto prikázanie je, že chodenie v láske. Čiže kto nechodí v láske, nebudú na neho prichádzať tieto prikázania, lebo sú naviazané na toho, kto tie prikázania bude dodržiavať. A teda to je tých sedem oblastí, alebo koľko sme to povedali, že čo všetko to prináša, uzdravenie, neviem čo a tak, a tak ďalej. Uh, teraz, že, že, aká je Božia láska. Hej, to si môžeme prečítať a prečítam vám to z toho Amplified uh, prekladu. Uh, Korinským 13. kapitola a je tam napísané od 4. verša, že láska je vytrvalá, čiže vieme, že máme prikázanie, aby sme v tom chodili. A teraz si prečítame to, že čo to znamená chodiť v tomto prikázaní. Že láska je vytrvalá, trpezlivá a láskavá. Láska nikdy nezávidí, ani neprekypuje žiarlivosťou, nevychvaluje sa ani nechvastá, nechová sa povýšene. Nie je domýšľavá, ješitná, arogantná a nadutá pýchou. Nie je hrubá, neslušná a nejedná nevhodne. Božia láska v nás netrvá na vlastných právach alebo spôsoboch, pretože nehľadá sebecky svoj vlastný prospech, nie je nedotklivá, precitlivelá, podráždená, nahnevaná alebo mrzutá. Nevšíma si nič zlé, čo jej kto urobil. Napríklad aj mrzutosť v domácnosti musí sa tomu človek vedieť vzoprieť a nejako sa z toho vyslobodiť. Ani doma si nepo, lebo, lebo nechodí voči svojim blízkym potom v láske. Ak doma chodí mrzutý, v práci nechodí, lebo nemôže, tam by ho vyrazili, ale z domu, ale z domu ho nevyrazia, tak tam chodí a tam chodí... Neviem ako. No zase, zase Heginov príklad ma prvý napadá. Hej, že čo hovoril? Že, že raz bol na návšteve u nejakého pastora a teda pastora zase, hej. E, no a teda ten pastor, že sa správal takýmto štýlom, že keď, že keď videl, že s akým strachom chodia okolo neho jeho manželka a jeho deti, takže bol úplne hotový a že, že asi mu aj dohováral, že to takto nemôže spraviť, lebo že jeho deti odpadnú od Boha a že ešte aj jeho dni sa skrátia a že ak v tom bude pokračovať, že ešte aj zomrie. Lebo, lebo, tak mu to nejako vyrozprával. A naozaj sa to začalo všetko naplňať, lebo on sa z toho neoslobodil. Že jeho deti sa úplne báli, že, že sa až triasli pri obede, ako boli neslobodné v prítomnosti toho svojho otca. Že bol taký strašne prísny, že také záchvaty hnevu mával, že vraj rozbíjal treba staniere, každého, na každého naziapal a robil úplne z hnevu kadiaké veci a celá rodina sa ho bála. Toto není chodenie v Božej láske. Človek sa musí vyslobodiť z toho aj voči blízkym, lebo, lebo ako hovorí Biblia, že, že to, koho mať rád, aj Šandor to veľa hovoril pri tejto utečeneckej kríze, podľa mňa, podľa mňa platia tie kruhy, že keď hodíš kamen do vody, že sa takými kruhmi šíri a to je, že človek potrebuje mať rád najprv svojich blízkych potom ja neviem, tých domácich viery, kto sa nestará o svojich blízkych, zaprel vieru, je horší ako pohan, nie, to je napísané. Potom sa treba starať o ľudí v cirkvi, potom sa treba starať o, o ľudí vo svojom okolí alebo v komunite, kde, kde žije. To je, to je ten ver, že, že hľadajte dobre tomuto mestu, plote, deti, sa, vinice, neviem čo. Potom sa treba starať o krajinu, v ktorej človek žije potom sa treba starať o kontinent, na ktorom človek býva a potom sa treba starať o celé, o celé ľudstvo. Ale, ale ak človek to prehodí, že sa chce starať o celé ľudstvo a o svojich blízkych sa nestará, tak zaprel vieru. Je horší ako neveriaci, je úplný bezbožník a je úplný pohan. Ak, ste, ak by ste chceli na túto tému jednu knihu, tak viete, čo si prečítate od Paula Jones na intelektuály. Je to kniha, kde životopisov takých tých intelektuálnych veľkých ľudí, ktorí ovplyvňovali teda skrátka to myslenie filozofické, v ktorom, v ktorom bývame. On je, neviem, či je e, teda veriaci autor, alebo není, ale možno poznáte to meno. Taký známy novinár, on aj do Forbesu píše, alebo čo si také celkom životopisy a dobré knihy píše. No tak, tak táto intelektuáli hovorí presne o tom, že častokrát to boli ľudia takí, ktorí ako keby, že voči ostatným chceli byť strašne ústretoví, strašne toto, ale takých, ktorí mali po sebe, takí, pri sebe, tak tých úplne tráp deptali, ničili, ich deti niekedy spáchali samovraždy, skrátka nešťastné životy. A preto Biblia hovorí, že keď chce byť niekto starší, alebo biskup, alebo, alebo teda vedúci v cirkvi, takže by to malo byť vidno na jeho rodine, pretože tam je to najbližšie miesto, kde sa má ukázať, že ako ten človek dokáže chodiť medzi tými svojimi najbližšími. Čiže my sme zaviazaní žiť v láske v prvom rade k tomu najbližšiemu kruhu, v tomu na, k tomu najbližšiemu nášmu okoliu, v druhom rade k ľuďom církvy, v treťom rade, rade k našej komunite, k našemu mestu alebo tam, kde skrátka slúžime, potom k celému, k celému národu a takto nech sa to ďalej nejako rozširuje. Uh nie je nahnevaná alebo mrzutá, nevšíma si nič zlé, čo jej kto urobil, nevenuje žiadnu pozornosť tomu, keď utrpí príkorie, neraduje sa z neprávosti ani z nespravodlivosti, ale raduje sa, keď prevláda právo a pravda. Láska statočne odoláva všetkému a vytrvalo znáša čokoľvek, čo príde. Je vždy pripravená myslieť si ju každom to najlepšie, jej nádej za žiadnych okolností neuvedá a vydrží všetko, bez toho, aby zoslahla, zoslabla. Láska nikdy nezlyhá, nikdy nevyhasne, nestane sa zastaralou ani neskončí. Amen. A z tohto by človek mohol spraviť význanie, mohol by spraviť to, že láska vo mne sa správa trpezlivo, láskavo, dobrotivo a bez závisti. A, a mohol by si to každý večer prečítať, kto, kto máva problémy treba s hnevom, alebo s výbuchmi hnevu, alebo s takými tými zlými pocitmi naproti Bohu, alebo čosi, tak keby si každý večer prečítal toto, možno aj tí manželia, ktorí voči sebe vystupujú tak, tak nepriateľsky, keby si toto každý večer prečítali, možno by ich srdce zmeklo do nejakého času, veľmi, možno aj do veľmi rýchleho času pretože ten verš by pôsobil v ich prospech, menil by ich srdce a oni by cítili, že čo je, čo, čo hýbe ich životmi a treba znovu veriť tomu, že toto není nejaká že utopia, ale toto je to, že božia láska, že my toto dokážeme. To není že vzdialené nás od nás. No a e, teda že chodiť v láske, keby sme to mali nejako zase zaobaliť alebo zhrnúť do niečoho, tak viete podľa čoho, že, že keď si není istý, že či človek chodí v láske alebo nechodí v láske, alebo že ako rozoznači, či chodí v láske alebo nechodí v láske, tak dve také otázky si môže položiť, že ktoré odhalia alebo ktorému určia smer, že ako je dobre sa zasprávať. Poprvé, že tý, či to, čo spraví, nejako ovplyvni druhého k zlému či slova, ktoré hovorí o tom druhom, či ovplyvnia jeho osud k zlému, alebo jeho meno zhodia, alebo niečo zkrátka spravia proti tomu druhému, alebo nie. Ak áno, tak už to nie je chodenie v láske. Ak to, ak to, spraví dobre voči tomu druhému, tak je, to, tak je to iné, tak je to v kategórii lásky. A druhá vec, keď si človek není istý, tak môže si položiť otázku, že čo by v tejto chvíli spravila Božia láska. Napríklad, keď chce chytiť záchvat hnevu, tak si môže položiť otázku, že čo by v tejto chvíli spravila Božia láska a príde na to, že asi by nechytila záchvat hnevu. A bude chodiť teda bez záchvatov hnevu. A, a za, zakončíme tým, že, že e, Biblia nám odporúča, aby sme radšej rozsudzovali sami seba a upravili svoj život tak, aby sme chodili v tejto Božej láske e, a aby nás nemusel súdiť Boh raz. Lebo je napísané toto, že e, lebo keby sme sami seba rozsudzovali, neboli by sme súdení. Ale súdený súd od Pána, káznení sme, aby sme neboli odsúdení so svetom. Amen. Boh nám dáva čas, do nejakého času, takto tomu rozumiem, že Boh nám do nejakého času dáva teda priestor na to, aby sme rozsúdili sami seba, že či chodíme v láske a či chodíme správne. A ak to do nejakého času nie, nerozsúdime, neposúdime sami seba, tak potom pošle niekoho, kto ti to povie na, tak napriamejšie, že rozumie, že toto mi hovorí teraz o tejto veci, Môže to byť kázané slovo, môže to byť z niekto v osobnom rozhovore, môže to byť, ja neviem, Biblia, že ti tie verše fakt prichádzajú znovu a znovu a vieš, že, vieš, že sa opakujú, že ti ich skladka postiela Svetý Duch. Alebo to môže byť, že, že naozaj potom už, že Boh samotný sa postaví proti, a proti človeku a že, že musí ho posúdiť on, on na to, aby bol získaný, aby bol vôbec napravený. Lebo je napísané aj to, že nebuďte ako, ako, vôľ alebo osol, že ktorý potrebuje zúbadlo či, či kvon, či aké tam je zviera, že ktoré potrebuje zúbadlo na to, aby bolo, aby bolo skrotené a dovedené. Ale Boh niekedy musí spraviť aj takúto vec. V Biblii napríklad vidíme o tom, čo v Korinte, čo bol ten, čo mal, čo mal svoju macochu za manželku. Nie, že, že jeho, jeho otec mal nejakú ženu a potom tá asi od neho odišla a začala žiť z niek s jeho synom. V Korinte sa toto dialo. Tak on tam hovorí, že, že čo toto je za úpadok, že to ešte ani medzi neveriacimi není, čo, čo je medzi vami v kresťanskom sromaždení, v korinským. Pamätáte si, že to tam takto tak Pavol vypisuje, že vy, vy, že pošlite ho preč, že vydajte jeho, jeho telo, že Satanovi. Aby, aby aspoň jeho duša bola zachránená. A myslí sa tým, viete čo? Že človek, keď je vy, vyrazený z božej ochrany, tak aj jeho telo, choroby a neviem čo všetko, začne, začne ho napádať. A, a on na tom celom môže, a to je také práve to posúdenie od Boha, že na tom celom môže zistiť a môže prísť na to, že, že robil zle. A, a, tu na v tomto prípade sa to naozaj aj podarilo, lebo v druhom Korinským už hovorí, že, že už vidno na to, vy už vidno, že spravil pokánie a teraz ho už zase príjmite medzi seba naspäť. Čiže bolo vidno, že to vydanie do takého, že neviem, do rúk satanových alebo teda do nejakého súdu, tak spôsobilo to, že ten človek tomu porozumel Spravil pokánie a potom sa vrátil zase, vrátil zase naspäť a Pavolím im, Pavol im to hovorí, že teraz už ho príjmite. Teraz už je jasné, že, že to spravil dobrým spôsobom. Čiže dobré je vedieť, posúdiť samého seba a keď sa človeku zdá, keď cíti, že to prekročil v niečom, že sa dostal mimo Božej lásky, napríklad vieš, v čom to najľahšie dokážeš rozoznať, že, že o niekom začneš hovoriť viac ako treba. Že cítiš, že toto som už prekročil. Nemal som toto hovoriť o tom človeku. Mal som sa zastaviť a mal som prestať. Mal som pre... Nemal som pokračovať. A vtedy je dobré, keď si to uvedomíš, vieš čo je dobré, zastaviť sa a činiť pokánie hneď. Povedať, bože, prosím ťa, odpusti mi to, že som sa vydal mimo Božej lásky, hovoril som, čo som nemal hovoriť, a teraz sa vraciam naspäť a rozhodujem sa, že, že to viac nechcem robiť a tým ty mi, ty mi v tom pomôž. A čím skorej sa človek, čím skorej to človek porozumie a vráti sa pod Božiu lásku, tak tým je lepšie. Lebo, lebo preto je aj napísané, že nech nezapadá ne, ne slnko nad vašim rozhnevaním, lebo ešte v ten deň, keď sa udobríš, tak je to ľahšie, ako sa máš udobrovať ďalší deň e, ráno. A potom o, o, dva, o dva, tri dní, o týždeň je to zase ťažšie. Treba to urovna, urovnať hneď. Nie? Lebo je to... Raz sme hrali volejbal. <laughs> a tak sme sa rozčulili, že sme išli ticho domov z volejbalu, obi, obidvaja. E, nikto večer nepovedal ani slovo, iba sme potichu, každý sa osprchovali, išli, išli spať. A ráno mi to už bolo tako smie, také smiešné, že som vravel, že počúvaj, že čo ideme s týmto volejbalom robiť. A, a, pritom taká sprostosť, vieš, v manželstve sú väčšinou hádky kvôli sprostostiam, kvôli volejbalom, kvôli, kvôli lyžičkám, kvôli neviem čomu všetkému. A, a dobré je, aby to človek vyriešil čím skôr, aby to dostal zo seba hneď, aby, ne, neniesol to trápenie zkrátka dlhšie, ďalej alebo niečo. Treba to zo seba dostať čím skôr. A človek, ktorý je v dobrom, dobrom stave, tak to vie vyriešiť, vyriešiť hneď vie to dostať zo seba hneď. Niekedy je to, že do minúty sa dá vyriešiť, vyriešiť konflikt, vyriešiť problém. Lebo, lebo vieš, že na čo sa v tom budeš kváriť ďalšie hodiny alebo ďalšie, ďalšie dni. A teda je dobré porozumieť, kedy človek prekročil, nech máme citlivé srdce a nech ti hneď povie, že toto si prepískal, toto si nemal spraviť. A keď ti to, to takto sa ozve, Božia láska v tvojom srdci, tak vtedy tre, hneď treba sa zastaviť, hneď treba prestať to robiť, hneď v tej chvíli, ako si to porozumel, že to máš zastaviť a hneď treba činiť pokánie a hneď sa treba navrátiť naspäť. A toto je chodenie v láske, ktoré dáva nádej na život, ktorý má význam. Že také malé kroky, ktoré dovedú nás k tomu, že žijeme zmysluplne a že po nás zostávajú nejaké kvapky ovocia niečoho, čo, čo má význam. Že z čoho Božie kráľovstvo malo osoch, malo význam alebo nejako, nejako sme prispeli k tomu, aby Božia vôľa sa rozširovala tu na zemi. A to je vlastne všetko. Čiže, čiže prajem vám to aj sebe, aby, aby sme v tom vedeli chodiť, aby nám to nebolo cudzie a aby toto chodenie v Božej láske nám prinieslo práve účinnú vieru, spravodlivosť, aby to bola jedna silná duchovná zbraň, ktorej v vieme, ktorej vieme obstať, aby sme tomu rozumeli. Nech vás Boh požehná. Amen.